Hľadáte viac priestoru alebo jednoducho potrebujete trojizbový byt? Jeden veľký máme na Ružovej ulici. Tento byt okrem veľkej plochy lodžie a balkónu ponúka skvelých 85 metrov štvorcových, čo je ideálny priestor pre vašu rodinu. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou a ostáva úplne zariadený. Zaujal vás tento byt? Hľadáte alebo ponúkate podobnú nehnuteľnosť? Zavolajte mi